Pán premiér, myslíte si, že je v poriadku, že si na takejto akcii? Čo si máme myslieť o tom, že ste na oslave narodení šéfa bezpečnostnej firmy? Pán premiér, je pravda, že zvyhodňujete Kučerovú firmu Harbor vo verejných zákazkách? Kedy sa odsťahujete z bytu podvodníka? Prečo ste neprišli so svojou manželkou, ale zobrali ste so sebou svoju asistentku? A je to pravda, že máte s Majkou Drobnou nadštandardné vzťahy? Pán premiér... Toto už je vrchol, čo si to vy vlastne dovolujete. Som z vás absolútne znechutený. Ste obyčajné predajné protislovenské prostitútky. Pán premiér, môžete odpovedať na otázky? S vami sa už určite baviť nebudem.